sa zúčastňujú aj živým prenosom tejto tlačovej besedy alebo tlačovej správy. Uvidíme, aký bude priestor na otázky. Samozrejme, trošku technika zlyhala v správny moment, kedy sa dali aj graficky odprezentovať výsledky, ktoré dnes sa plánujú zverejniť. Takže verím, že v najbližšej dobe bude môcť odprezentovať aj grafickú analýzu jednotlivých výsledkov. Na vláde som sa zaviazal, že do 31.3.2025 zrealizujem analýzu retenčných šarží vakcín používaných pre slovenskú populáciu proti ochoreniu COVID-19 a tak plním svoj záväzok. Zrealizovaný postup, priebeh a výsledky budem kompletne prezentovať na vláde. Som pripravený stihnúť termín do 31.3.2025 podľa zadania. Z dôvodu závažnosti predbežných výsledkov a z dôvodu podozrenia na marenie tieto analýzy realizovať a prezentovať som sa rozhodol najmä z bezpečnostných dôvodov pre túto tlačovú správu. V záujme ochrany zdravia slovenského obyvateľstva vyzývam verejne generálneho prokurátora Maroša Žilinku, aby vo veci bezodkladne konal. Žiadam ho, aby táto informácia bola v krátkom čase dôkladne prešetrená a aby sa zabezpečilo, že sa na jej vyšetrovaní nebudú podieľať tie zložky štátu, ktoré sú zodpovedné za jej bagatelizovanie a utajovanie objektívnych skutočností. Som ochotný celú problematiku vysvetliť aj pánovi prezidentovi a verejne ho žiadam a vyzývam, aby prestal dehonestovať prácu splnomocnenca vlády, prestal rozprávať o nanočipoch a nevyjadroval sa k téme, ktorej nerozumie. Mojou prvoradou úlohou je dodržiavanie ústavy a ako lekár mám povinnosť aj právo chrániť zdravie slovenských občanov. Včera som informoval aj listom ministra zdravotníctva a sociálnych služieb v Spojených štátoch pána ministra Roberta Kennedyho juniora, ktorý potvrdil prijatie. Ďalej boli informovaní aj riaditeľ Federálneho úradu pre vyšetrovanie Kash Patel a Pamela Bondiová, americká ministerka spravodlivosti. Ďalej viaceré ministerstva zdravotníctva niektorých vybraných štátov a zástupcovia svetovej vedeckej obce, ktorí na niektoré podobné rizika upozorňovali alebo ich aspoň predpokladali. Musím potvrdiť, že mnohí čakajú na moju oficiálnu správu, aby jednotlivé štáty upriamili svoju pozornosť na realizáciu vlastných analýz. Bolo analyzovaných 34 šarží od spoločnosti Pfizer a Moderna do tohto času, ktoré boli uskladnené podľa správneho chladového reťazca a len tie, ktoré boli použité pre slovenskú populáciu v čase epidémie COVID-19. Dnes vám predstavím najpodstatnejší výsledok analýzy. Môj predpoklad, že sa vo vakcínach nachádza aj malé množstvo DNA ako kontaminácia, ktorá vznikla pri výrobnom procese, nebola potvrdená. Za to sa ospravedlňujem. Z hľadiska garantovania obsahu spoločnosť Moderna aj Pfizer uvádza, že je prítomná len mRNA plus niektoré ďalšie zložky. To by bolo relatívne v poriadku, ak by nebolo už jednoznačne preukázané, že produktom mRNA vakcíny je toxický, kardiotoxický S-proteín, ktorého cesty patologického pôsobenia som odovzdal vo forme 150-stranového dôkazového elaborátu na vládu. Rovnako pripravím tlačovú správu, aby som poradil aj pánovi Palkovičovi, šéfovi Úradu pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou, ako imunohistochemickými metódami odhalí odlíšenie prítomnosti S-proteínu syntetizovaného programom z mRNA vakcíny od nukleokapsidového proteínu vírusu SARS-CoV-2 a tak určil primárnu príčinu smrti. Výsledok analýzy. Vážená verejnosť a vedecká obec. Výsledky analýzy všetkých, opakujem, všetkých analyzovaných šarží dokázali, že v každej jednej ampule sa nachádza enormne vysoké množstvo DNA, vektor, ktorý kóduje kazetu pre syntézu S-proteínu, ak nie aj iné proteíny. Takmer v rovnakom množstve ako mRNA sa tam nachádza teda aj DNA. V 3 prípadoch je dokonca obsah DNA vyšší ako mRNA.
to už ani nemožno považovať za vakcínu mRNA, na princípe mRNA. Tento genetický kód pre syntézu S-proteínu, táto informácia uložená v tejto DNA, je v porovnaní s mRNA stabilná, vie sa integrovať do ľudskej jadrovej DNA a následne sa takýto ľudský organizmus stáva, nebojím sa povedať oficiálne, geneticky modifikovaným organizmom. Geneticky modifikovaný organizmus je organizmus, ktorého genetický materiál bol úmyselne zmenený. Toto sa robí napríklad na kukurici a v medicíne je to v štádiu výskumu. Nejde teda o žiadnu kontamináciu vakcín, ale o účelové obrovské množstvo genetického materiálu, ktorý dokáže prechodne, tranzientne transfekovať ľudskú jadrovú DNA a táto transfekcia sa môže stať stabilnou a trvalou. Táto transfekcia môže s dostatočne vysokou pravdepodobnosťou ovplyvňovať aktivitu tumorsupresorových génov a spôsobiť vznik nádorových ochorení. V bunkách, ktoré sa nedelia, napríklad myokard a nervové bunky, spôsobujú takéto programovania presýtenie proteosyntetického aparátu bunky a bunka hynie. Je možné, že v tejto DNA sa nachádzajú aj iné povely, čo predpokladajú výsledky analýzy, ktorých ale prítomnosť treba preukázať, ale to verím, že zrealizujú iné štáty vo svojej kompetencii. Ide teda o zmes mRNA a DNA, alebo v niektorých prípadoch o zmes DNA a mRNA. Hrozbou je stabilná transfekcia, inkorporácia do ľudskej DNA s trvalou expresiou transgénu, vznik rakoviny alebo smrť buniek presýtením proteosyntetického aparátu bunky. Ak to treba povedať ľudsky, hoc nepekne. Moderna a Pfizer z očkovaných spravili geneticky modifikované organizmy, narábali s ľuďmi ako s kukuricou bez ich vedomia. Vysoký obsah DNA v takomto rozsahu je absolútne škandalózny a okamžite by malo byť zakázané použitie týchto preparátov v našej populácii. Tieto zistenia sú tak závažné, že generálny prokurátor by mal okamžite konať, vedecká obec by mala byť na poplach a všetci propagátori vakcíny by mali stiahnuť uši. Skromne, ale suverene povedané, sme jednou z mála krajín na svete, ak nie jediná, ktorá zrealizovala takéto analýzy a aj ich zverejňuje. Správme niečo veľké a zaraďme sa medzi príklady. Tieto firmou negarantované súčasti obsahu vakcín by mohli byť použité plnohodnotne v súdnych sporoch s farmafirmami, rovnako by mohli poslúžiť Najvyššiemu kontrolnému úradu a iným zložkám štátu pre účely vypracovania postupu na odmietnutie vyplatenia sumy za predobjednané množstvo vakcín do roku 2026. My sme si totiž objednali malé osobné autíčko a oni nám dodali veľký bojový tank. Ostatné zložky vakcín sú síce podstatné, ale menej závažné. Budú súčasťou oficiálnej správy pre vládu Slovenskej republiky. Plnú zodpovednosť za vypustenie tohto toxického obsahu do ľudských bytostí a najmä našich detí nesie Šukl, ktorý sa ani neunúval zrealizovať bezpečnostné suverénne analýzy, pretože sa poslušne opieral o štekot EMI, rovnako ako sa opitý Šeliga opieral o múr krčmy v čase lockdownu, kedy sme my všetci boli zavretí doma. Nemám absolútne žiadnu dôveru v tie štruktúry tohto štátu, ktoré sú zodpovedné za tento škandál. Neviem si predstaviť, že by zodpovední priznali svoju chybu a urobia všetko preto, aby zdiskreditovali tieto výsledky. Preto som aj urobil niekoľko bezpečnostných opatrení. Toto je absolútny megaškandál a Slovenská republika bola prvá, ktorá na to upozorňuje oficiálne na úrovni vládneho splnomocnenca. Ľudia, a z nich dnes už mnohí pacienti, sa majú plné právo informovať, prečo im bola podaná génová terapia, ktorá má prinútiť telo produkovať toxín. Majú plné právo si vymáhať odškodnenie, ak je výsledok analýzy takýto. Slováci, my nie sme kukurica. Som zvedavý, či v informovaných súhlasoch je zmienka o tom, že pacient má podstúpiť génovú experimentálnu terapiu. Ani neviem, či vlastne ďakujem za pozornosť, pretože všetky médiá je vašou povinnosťou informovať verejnosť o tak závažných zisteniach. Myslím si, že na rozpútanie ďalších analýz v kompetencii informovaných štátov to úplne postačuje.
Je to absolútny škandál, ktorý pohŕda znalosťami vedy a právami človeka. Bola narušená integrita Slovenského genofondu. Ďakujem za pozornosť. Vy ste z akého média? Je tu niekto, kto streamoval live, prosím, RTVS alebo Teatry? Ak máte nejakú otázku, opýtajte sa. Ja mám trojka. Nech sa páči. Takže na základe akých dôkazov bola vykonaná táto analýza? Analýza je dôkaz. Nebola vykonaná analýza na základe dôkazov. Kto tú analýzu vykonával? To vám nepoviem, to predložím generálnemu prokurátorovi v prvom kole. V prvom... Vy ste z akého média? Veľmi vážne informácie, presne tak. Z bezpečnostných dôvodov budeme informovať jedine generálneho prokurátora o tom, kde boli tieto analýzy vykonané a následne sa dohodne ďalší postup. Ale ako máme veriť tým informáciám? Ja som to nevykonával. Bolo zverejnené, že bude české laboratórium sa tomu venovať. V pôvodnej správe áno, ale vzhľadom k tomu, že napríklad firma Agel vytvorila dokonca nejaký komunikát na to, aby nejakým nenápadným spôsobom potom informovala a pýtala sa zavádzajúce otázky jednotlivých laboratórií v Českej republike, som sa rozhodol zvoliť iný postup a tento postup budem prezentovať generálnemu prokurátorovi Slovenskej republiky. Čiže nepoviete nám Rozhodne vám to nepoviem, rovnako ani ako nepoviem, aké bezpečnostné opatrenia som vykonal na to, aby tieto analýzy boli publikované všade vo svete. Ako viete vysvetliť, že doterajšie štúdie popierajú tieto vaše tvrdenia? Je jednoducho. Viete si predstaviť, že by to, čo som ja tvrdil, bola pravda? No práve, že nie. A ak by to bola pravda? A viete nám aspoň teda vysvetliť, na základe čoho sa k takýmto výsledkom došlo? Na základe čoho? Čo sa robilo? Viete, na základe čoho? Na základe toho, že predseda vlády s dôverou dal mne moc vykonať tieto analýzy v mene splnomocnenca vlády Slovenskej republiky. Tieto analýzy boli vykonané aj na iných laboratóriách v iných štátoch, avšak vlády zabezpečili, aby takéto analýzy nevideli svetlo sveta. Ale vy ste ich videli. Ja som videl nielen naše, ale na základe zistení bolo treba vykonať skúšky vakcín, šarží pod šuklovým označením presne tie, ktoré boli použité v slovenskej populácii. Pod akým mikroskopom ste to skúmali? Vy zabalte tú 360. To sa neskúma pod mikroskopom. Je to absurdné, viete, vy hovoríte, že tu sú vlády, Absurdné. ktoré sa snažia utajiť nejaké utajované správy, ale vy ste sa k ním dostali. Povedzme si predpoklad, ktorý by viedol k tomu, že ostatné štáty napriek tomu, že aj sú spriateľené s jednotlivými farmafirmami a s postupmi, ktoré odporúčala VHO a sú poprepletané so štruktúrami, ako je VHO, ako je Svetové ekonomické fórum a tak ďalej, aj s osobami, ktoré sú plne zodpovedné za toto. Tak si predstavte, že zrazu niekto oficiálne na úrovni štátu by povedal, že vy ste nám dodali niečo, obsah, ktorý ste garantovali, alebo respektíve ste garantovali, že je tam nejaký obsah a to, čo tam nesmie byť, tam je vo veľkom množstve. Viete si predstaviť napríklad právne dôsledky, ekonomické dôsledky, ktoré vyplývajú následne zo výsledkov súdnych sporov s takýmito farmafirmami? Čo všetky krajiny sa spriahli, aby toto utajili? Nie, ja by som to nazval asi tak, že momentálne sme na úrovni spolupráce Slovenská republika, Spojené štáty americké. Vzhľadom k tomu, že FBI vyšetruje mnohé z týchto pochybení a toto im môže zapadnúť do toho konceptu práve prebiehajúcich sporov. Viete čo, ale ak chcete, aby táto správa, táto analýza, ktorú ste predstavili, bola svojím spôsobom dôveryhodná, tak nebolo by správne odkomunikovať, ako sa tie rozbory robili, kto ich robil. Skrátka, aby ste to vedeli preukázať. Absolútne správne, ale nepoviem to médiám, poviem to generálnemu prokurátorovi. Len potom viete, pán Kotlár, že ako na tomu verejnosť dôverovať? Ja verejnosť informujem o tom a ja si musím byť plne zodpovedný za svoje slová, ktoré prednesiem v takto závažnej veci. A môj podnet, alebo moja informácia by mala postačovať ako podnet na generálnu prokuratúru na úvod. Všetky ostatné veci budem riešiť priamo s generálnym prokurátorom a tým, že sa zabezpečili výsledky
ostatné štáty, niektoré laboratória, niektorí vedci, svetoznámi vedci, čakajú na tento moment, aby od tohto momentu mohli narábať s tými výsledkami ako z časti oficiálnymi. Či sú oficiálne, to je pravdepodobne otázka veľkého boja, pretože do tohto sa teraz zapoja pravdepodobne veľké spoločnosti ako Pfizer a Moderna, pretože pre nich by to predstavovalo katastrofu, existenčnú katastrofu. Ako si vysvetľujete, že Šúkol žiadnu šaržu doteraz nestiahol? Pretože oni si robili aj vlastné kontroly bezpečnosti vakcín, oni sa nespoliehali len na EMU. Aké kontroly si robili oni? No kontroly bezpečnosti vakcín. Aké kontroly bezpečnosti si robili oni? No tak je to... Žiadne. Vedcov, pán Kotlár. Vy ste na strane ľudí, ktorých obhajujete a neurobili žiadnu analýzu vakcín. Pán Kotlár, vy ste sa ich pýtali, či neurobili žiadnu, alebo si... Samozrejme. Ja mám informácie z každej štruktúry štátu, ktorá sa podieľa práve na tom, že prečo by to nemalo byť. Začína sa to v Národnom centre zdravotníckych informácií, ktorý nemôže za takýchto okolností zabezpečiť alebo oficiálne priznať, napriek tomu, že smeráckí vlci veľmi radi preberajú tému, ktorú som načrtol už začiatkom roku 2024 a ktorú som vlastne zabezpečil už koncom roka 2023, pretože údaje a dáta, ktoré sa zabezpečujú v Národnom centre zdravotníckych informácií, priamo súvisia s možným vzťahom jednotlivých ochorení alebo nárastom niektorých ochorení alebo potratov priamo s výrobnými číslami, ktoré sú uvedené na šarži. Z toho dôvodu, s touto informáciou tiež sa narába veľmi opatrne, ale ja môžem verejnosť ubezpečiť o jednom, že v roku 2023, koncom roka, som bol ja ten, ktorý zabezpečil, aby sa tieto dáta nevymazali a aby sa zrekonštruovali aj vymazané dáta. Nikto do nich nenahliada, nikto nemá do nich prístup. Nech nájde Slovenská republika spôsob, ako tieto dáta odtajniť a jedna z vecí, ako hľadať dôvody odtajnenia takýchto dát je toto vážne pochybenie a výsledok tejto analýzy. Jedna vec pomôže ďalšej. Pán Kotlár, miliardy ľudí sa už zaočkovali, prečo teda nevidíme to, o čom rozprávate? Možno budeme prví, ktorí spustia vlnu vyšetrovania a ja vám garantujem. Vy hovoríte o zdravotných následkoch. Čísla onkologických ochorení podľa toho? Ja vám nebudem hovoriť nič bližšie. Je množstvo anonymov, ktoré ma informujú o jednotlivých skutočnostiach. Ja sa nehanbím použiť slovo anonym, pretože ja verím, že v istom momente budú môcť vstupovať do vyšetrenia a komisia, ktorá bola zvolaná, vytvorená na vyšetrenie covidu, sa začne konečne zaujímať aj o tieto podstatné veci, ktoré v najnebezpečnejšej miere ohrozujú ústavu Slovenskej republiky. Ekonomická trestná činnosť. Tá má v podstate čas. Tam papiere a dôkazy buď máte, alebo nemáte. Buď sa vymažú, alebo nevymažú. To je otázka minulosti. Ale do budúcna treba zabezpečiť, aby sa nepokračovalo v tejto činnosti, ktorá ohrozuje verejné zdravie. Od generálneho prokurátora čo očakávate? Koho by mal podľa vás stíhať? Ja od nikoho neočakávam nič. Uvidíme, ako bude generálny prokurátor konať. Ja nemám jedinú výhradu voči tomu, pretože v tejto veci sa momentálne začalo konať a toto je prvý podnet na to, aby aj generálny prokurátor z tejto informácie začal sám konať. Kedykoľvek som ochotný to vysvetliť komukoľvek, či predsedovi vlády, ktorého myslím, že mám plnú dôveru, či prezidentovi Slovenskej republiky, ktorý už tretíkrát, a inak by som to už nespomínal, rozpráva a dezinformuje verejnosť o nejakých nanočipoch. A samozrejme budem informovať plnohodnotne generálneho prokurátora. Pokiaľ budú pochybnosti o laboratóriu, kde to bolo vytvorené, tak rozhodne za bezpečných okolností sa zrealizujú nové. Sú tie výsledky replikovateľné? Replikovateľná je deoxyribonukleová kyselina. Pri vedeckom výskume, že keď dojdete s nejakou analýzou, že tá analýza by mala byť nezávisle replikovateľná na podobných vzorkách. A mala by rovnaká hodnota výsledky, rovnaká aj v iných výsledok. laboratóriách alebo iným výskumníkom. Ak to verejnosť počúva, tak vám poviem jednu vec. Ľudia, urobili z vás kukuricu, láskavo sa spamätajte aj médiá. Súhlasím s vami. Budú sa snažiť kontrovať. Zo začiatku budú iba hovoriť, že Kotlár nemá pravdu, respektíve vláda nemá pravdu. A im to bude stačiť. Rovnako ako v mnohých iných prípadoch. Ja vám ale hovorím a garantujem vám jedno. Buď budeme Slováci prví, ktorí na to poukážu oficiálne, pretože na to poukázali aj iné štáty, veľké štáty a veľkí vedci.
Ja nie som vedec. Ja iba reprodukujem to, čo som bol schopný pochopiť od vedcov, ktorí mi problematiku vysvetlili. Boli to slovenskí vedci, alebo iné? Samozrejme, že aj slovenskí vedci. Nech sa páči. Kto je odborným garantom tohto vášho výskumu a teda ako sa tá genetická modifikácia... V tomto kroku je odborná garancia práve štatút splnomocnenca vlády, ak dovolíte. Vy teraz neriešte to, že odkiaľ ten podnet vyšiel a či už je oficiálne uznaný ako dostatočne odborný. Ja som tu ten, ktorý dáva podnet na prešetrenie tejto skutočnosti a keďže nemám plnú dôveru v niektoré zložky tohto štátu na etážach spravodlivosti, postúpil som jednak svoje zistenia a jednak niektoré časti tohto príbehu Spojeným štátom americkým. Prosím vás, ako sa tam genetická modifikácia prejavuje? Možno by bolo dobre, keby ste nám to nejako graficky a percentuálne vedeli možno aspoň do príloh, do mailu poslať. Ide o to, vám že... technika nejde, aby sme videli vlastne to zastúpenie tých jednotlivých látok. Ja vám poviem jednu vec, ktorú prosím zverejnite vo svojich médiách. Toto je výsledok analýzy slovenských vakcín. Priemerne. Moderna, obsah mRNA 10/9 až 10/10. DNA v Moderne 10/7 až 10/9. Pokiaľ by šlo o znečistenie po výrobnom procese, hovorili by sme o množstve 10/2, 3 maximálne. Toto je tak obrovské množstvo genetickej informácie, že to je možné smelo oficiálne označiť za génovú terapiu. To nie je žiadna vakcína. Tu teraz nehovorím o patologickom pôsobení S-proteínu, ktorý je produktom mRNA. Ten ide inou cestou. Ale inkorporácia DNA do ľudskej DNA z vás urobí geneticky modifikovaný organizmus a môže permanentne tvoriť S-proteín, ktorý je toxický, permanentne. Táto záležitosť sa môže aj dediť a môže spôsobovať iné závažné poruchy a ochorenia na rôznych úrovniach podľa toho, kde k tejto transfekcii dochádza, na ktorej úrovni tkaniva a tela. Prečo by to niekto robil? Počkaj, otázka, prečo by to teda niekto robil? Najskôr mi odpovedzte vy, váš predpoklad, a potom vám odpoviem ja. Ja mám predpoklad, že tisícky vedcov, niekoľko odborných štúdií hovoria, že tie vakcíny sú bezpečné. Miliarda ľudí sa zaočkovala tými vakcínami. Vy nás teraz presviečate o opaku na základe analýzy, ktorú nechcete podložiť žiadnym menom, žiadnymi dátami, iba máme veriť vášmu tvrdeniu. Vy tu hovoríte, že vám hrozí ešte aj nebezpečenstvo. Čiže prečo by niekto chcel zaočkovať ľudí niečím, čo mení DNA a nevieme vlastne ani... Nehovorím o tom, že to chcete posunúť do trestnoprávnej roviny, keď adresujete slova aj pánovi generálnemu prokurátorovi, že tam musia byť neprestrelné dôkazy, že naozaj sa také niečo stalo. A ide o obrovský záber ľudí na Slovensku napríklad len. Prečo si myslíte, že práve Slovenská republika by musela byť tá, ktorej potenciál právny, celosvetový, by mal určovať, že či výsledky tejto analýzy sú pravdivé. Možno si počkáme na výsledky analýzy, ktorú zrealizuje FBI. A prečo to chcú tí ľudia, ktorí takto nafigurovali tie vakcíny? Čo je ich zámerom? No znie to šialene, ale je to jednoduché. Povedzte. Nepoviem. Prečo? Pretože to je tak jednoduché, že nemusím. Toto už začína byť absurdné. Vy poviete, že tu... Áno, je to absurdné. Je to absurdné. DNA, ale nepoviete kto, ani prečo, ani na základe čoho si to myslíte. Viete čo sa týka pandémie, epidémie COVID-19 spôsobenej umelo vytvoreným vírusom SARS-CoV-2, o ktorom nie je pochyb na najvyšších miestach, nie je to nikde publikované. Ale už aj pravda postupne priznáva, že už aj nemecké spravodajské služby začínajú vajatať. V konečnom dôsledku to zistíte. Zistíte, ako to bolo. Ale my by sme to radi zistili po vašich... Nie. Moje tvrdenia nemajú väčšiu potenciu ako informácia, ktorá má spustiť vyšetrovanie. Takže kedy to celý národ zistí? Dnes pri vysielaní vo verejnoprávnej televízii. No, len tiež sa tomu verejte, keď nemáme dôkazy. Ja som není povinný vám predkladať dôkazy. Ja vám dôkazy nepredkladám, ja predkladám dôkazy generálnemu prokurátorovi Slovenskej republiky. To je všetko. Práve ste povedali veľmi vážne obvinenia, ale nechcete povedať B.
To je ako keby som povedal, že ak poviem, že kukurica spôsobuje smrť, tak to niečím podložím. Vy ste povedali, že vakcíny tu ovplyvňujú DNA, nepovedali ste, prečo by to niekto robil, nepovedali ste, na základe čoho to hovoríte. Aspoň nám povedzte, aké národnosti vedcov to robili. Či to boli len Slováci, či to boli Česi, či to bol nejaký väčší tím rôznych vedcov, tú vašu analýzu, že z čoho vyšla tá analýza? Táto spolupráca je tak rozsiahla, že nebudem toto komentovať. Či to bola Austrália, Brazília, či to bola Kostarika, alebo Argentína, či to bolo Ruská federácia, alebo Spojené štáty americké, Nemecko, Taliansko, Maďarsko, Česká republika. Samozrejme. Hádam si, nemyslíte, že Európska únia by umožnila niektorému z týchto štátov takto vystúpiť a oznámiť, že ich populácia bola zaočkovaná génovou terapiou. Pán Kotlár, nie je to vlastne iba prezident, ktorý vás včera kritizoval, ale aj ministri v minulosti už vás kritizovali za to, že stále nepočujú nejaké dôkazy o tom, ako sa hospodárilo počas pandémie, ale stále počúvajú iba túto zdravotnú stránku. Tak necítite nejakú frustráciu z toho, že vás vaši koaliční partneri nepočúvajú? A vlastne doteraz vaše tvrdenia nejak nezapracovali. Prečo by som mal cítiť frustráciu, keď ma počúva predseda vlády Slovenskej republiky a minister zdravotníctva Spojených štátov amerických? Na druhej strane chcem povedať, že ministerstvo zdravotníctva Slovenskej republiky je plne súčinné. Chválim robotu ministra zdravotníctva Slovenskej republiky a upozorňujem na to, že on je jeden z tých, ktorí sa snažia túto problematiku pochopiť a myslím si, že aj trošku detašovaný od celého politického diania a vykonáva si svoju robotu dobre. Tieto závery sú len začiatkom, avšak uvedomte si, že po ukončení tejto tlačovej besedy majú povolenie mnohé iné štruktúry v iných štátoch zdieľať tieto analýzy a pýtať si ich od laboratória, ktoré ich vyrobilo, vytvorilo a zanalizovalo, ktorého výsledky sú neprestrelné podľa mnohých odborníkov v Európskej únii. A veľký záujem prišiel práve zo strany Spojených štátov, ktorí pravdepodobne budú musieť zrealizovať tie isté analýzy. A požiadal som aj pána ministra Kennedyho, aby mi oznámil a verejne oznámil, že či sú pravdivé a či rovnaké závery, či k rovnakým záverom došli aj Spojené štáty americké. Rozhodne sa tomuto teraz začnú venovať, pretože ak sa venujeme otázkam oxidu grafénu alebo iných záležitostí, žiadne nanočipy, pán prezident, ak sa venujeme otázkam prítomnosti DNA vo vakcínach, ktoré by mali byť označené ako mRNA, to je prúser celosvetového rozmeru a tento prúser padá na hlavu veľkých spoločností a hlavne osôb, ako je Burla, von der Leyenová, Bill Gates a tak ďalej. Toto nie je žiadna sranda. Samozrejme, že my sa prezentujeme a je možné, že nás niekto zvalcuje. Preto boli zabezpečené aj niektoré bezpečnostné kroky na to, aby v prípade, že začne teraz útok na štatút splnomocnenca, alebo jeho prácu, alebo prácu Slovenskej republiky, oficiálne vyhlásenia, tak aby dáždnik momentálne najsilnejších krajín sveta zastrešili moje výsledky, naše výsledky. Keď už ste pri americkom ministrovi zdravotníctva, tam teraz vlastne vypukla epidémia osýpok a on odporúčil ľuďom namiesto očkovania vitamín A. Vy sa s takýmto receptom... Čo očakávate, ako sa tá genová terapia vlastne má prejaviť? Slovenská populácia začne chorieť, alebo čo? Áno, čo má byť jej dôsledok? V jednoduchosti som povedal. Genetická terapia spôsobí, že ak sa inkorporuje trvale do ľudskej DNA takýto kód, zabezpečí, že bude dookola prebiehať tvorba bielkoviny S-proteínu a vyšťaví a vyčerpá bunky, ktoré nie sú schopné delenia, napríklad bunky myokardu srdcového svalu alebo neurologické alebo neuróny. V tom prípade dôjde k zániku bunky. Pokiaľ existuje veľká pravdepodobnosť, takmer hraničiaca s okamžitou platnosťou zabrániť tomu, aby sa to ďalej používalo, môže nastať situácia, že práve takéto mechanizmy, ktoré včlenenia genetickej informácie do ľudskej DNA ovplyvnia aktivitu tzv. Tumorsupresorových génov, obmedziajú, ovplyvnia, zabránia, zlikvidujú, zablokujú, nasmerujú inde a tým pádom procesy, ktoré slúžia na to,
aby organizmus bol chránený pred vznikom rakovinových ochorení, bude zlikvidovaný a v tej lokalite, kde sa táto udalosť odohráva, sa spustí tumorózny proces. Rôzne tumory, rôzne miesta, rôzne typy poškodení, rôzne ochorenia. Upozorňujem na to, že najbližšiu tlačovku, ktorú chcem urobiť, realizujem s nemeckými patológmi, ktoré jasne ukázali, čo naši patológovia účelovo popierajú, že je bezproblémové možné imunohistochemickými metódami a farbeniami odlíšiť, či v tkanive došlo k poškodeniu bunky extrémnym nárastom a prítomnosťou, ukladaním, aktivitou S-proteínu, ktorý pochádza z mRNA vakcín, a úplne ho odlíšiť od proteínov, ktoré pochádzajú od vírusov. Pretože veľmi radi sa zakrývajú zatiaľ, kým sa to celé neodhalí, tým, že pacient zomrel na COVID a pritom zomrel na následky očkovania práve takýmito mechanizmami. To znamená, že vy hovoríte, teda nepriamo, že slovenská populácia začne masovo byť diagnostikovaná na onkologické ochorenia. Alebo v dôsledku toho očkovania. Nebudem na to odpovedať tak, ako ste položili otázku. No to vyplýva. A to, že by mal byť teraz že budú nárast tumorov, tumorie... Alebo srdcovo... Viete, následné kroky inštitúcií a štruktúr, ktoré sa budú chrániť, budú vlastne znamenať, že akékoľvek výsledky sú bezproblémovo dnes možné skresliť alebo zastaviť, zablokovať. Jednoducho, pozrite sa okolo seba a zistite si, aké máme napríklad náhle úmrtia u mužov do 50 rokov, ktorí boli predtým zdraví a boli zaočkovaní. Viete, súdno-lekárska pitva by mala byť zameraná presne na to tkanivo, ktoré je poškodené a presne byť použité tie metódy, ktoré sú už dnes dostupné. Ale to sa nedieje, to sa nerobí. Pretože 1, 2, 3 prípady by znamenali, že musia podčiarknúť moje závery. Toto bude tiež jedna z tém, ktorú budem riešiť s generálnym prokurátorom, aby to nejakým spôsobom smerovalo k tomu, že každý zdravý človek, mladý, ktorý náhle umrie, aby podstúpil takúto súdno-lekárskú pitvu a boli použité tie prostriedky, ktoré sú už dávno dostupné, ktoré sa nepoužívajú, a aby sa odlíšilo, či pacient zomrel v priamej príčine v súvislosti na očkovanie proti COVID-19 alebo na iný vírus, ktorý sa dá bezproblémovo, alebo na vírus SARS-CoV-2 alebo iný vírus, ktorý sa dá bez problémov histochemicky odlíšiť od dôsledkov mRNA vakcíny. A máte spočítané, koľko ľudí doposiaľ zomrelo na očkovanie? Nie. No ale nemali by ste to mať spočítané? Nie. To, čo mám mať ja spočítané, je zodpovedne si plniť svoju úlohu a povedať, napriek tomu, že tá pravda bude extrémne bolestivá, povedať verejnosti pravdu. Ale viete to preukázať? Viete túto pravdu preukázať? Absolútne. A prečo súčasná vláda teda tají toto všetko? Prosím, zase budú v dúhových denníčkoch nezmysly o tom, čo teraz odpoviem. Ešte raz. Predstavte si, že by som zo všetkých výsledkov, toto je možno 1% zo všetkých výsledkov, ktoré mám k dispozícii, keby len táto záležitosť bola pravdivá, že by niekto uznal, že je pravdivá. Napríklad neuznajú Slovensko, uznajú Spojené štáty s našimi vakcínami. Napríklad. Predstavte si, čo by sa stalo. Viete, koľko osôb by muselo byť povolaných na zodpovednosť, trestnoprávnu zodpovednosť, odbornú zodpovednosť, SAV, ŠUKL, Úrad pre dohľad, hygiena, NCZD, Ministerstvo zdravotníctva, vláda Igora Matoviča, pani prezidentka, ktorá sa vylepovala s plagátmi Vakcína je sloboda. Viete si predstaviť ten medzinárodný škandál a prúser? No ale ak to je tak, ako to opisujete, tak by tam mali byť na zodpovednosť. A vy ste momentálne pri moci, vy ste splnomocnenec, hovoríte, že máte načúvať vám premiér, čiže prečo súčasný premiér dovolí, že tie orgány toto všetko taja, to, čo opisujete? Pretože sa pravdepodobne musí vymyslieť postup, ako sa to spraví. A jeden z mojich návrhov je aj generálny pardon na celú covidovú dobu, aby boli akurát potrestaní tí, ktorí sú najviac zodpovední za najväčšie rozhodnutia. Pretože nie je možné, aby sme my trestali všetky články zodpovednosti počas covidovej doby. Úprimne. Ja mám na svojej strane aj lekárov, ale väčšiu časť lekárov mám proti sebe, pretože oni tomu nedôverujú, neveria. Samozrejme. Keď
keby sme priznali zodpovednosť. V konečnom dôsledku aj Európska únia hodí vinu na lekárov. A už sa to aj deje. To znamená, že lekár bude zodpovedný za to, že podal génovú terapiu osobe, zavádzal ju a mal si zistiť autonómne, o čom tá vakcína je. Ja, keby som bol lekár, tak možno za takých okolností, keby som nebol na správnom mieste, v správny čas, rovnako by som sa pridal k skupine, ktorí by sa možno dali zaočkovať. To nie je len otázka toho, že my sme múdri a oni sú hlúpi. Tí ľudia mnohí nevedomky, lekári mnohí nevedomky, hygiena mnohí nevedomky, politici mnohí nevedomky. Oni nevedeli, do čoho idú. A konali samozrejme zo začiatku tak, ako konala verejnosť, alebo svetové politiky ostatných štátov, ktorým poradili, čo mali robiť. Tu není problém v tom, že keď sa začalo, robilo sa zle. My sme nevedeli inak, bol tu chaos. Ja nevyčítam oddeleniam, že nevedeli, čo majú robiť. Ale ja dneska aj poznám dôvody, kvôli ktorým je nadúmrtnosť. To nebol SARS-CoV-2. To nie je dôvod, prečo zomrelo navyše toľko nevinných ľudí. To znamená, že ak my túto vec začneme riešiť krok za krokom, k čomu materiály mali odo mňa pripravené už pred rokom, tak sa stane to, že budeme musieť postaviť nové väznice a zavrieť extrémne veľa ľudí. Na čo je to dobré? Pretože ja som sa zachránil v úvozovkách iba tak, že som sa zľakol. Ľudia, ktorí sa dali zaočkovať, rovnako sa zľakli. Vystrašili sa, lebo si povedali, ja chcem byť zaočkovaný, lebo chcem žiť. A ja som sa nedal zaočkovať, lebo som chcel žiť. Ten istý princíp, ten istý vzorec. Kedy tu dôjde k nejakej náprave a odpusteniu spoločnosti? Čo to robíme? Prečo ale potrebujete vymýšľať postup, ako to budete robiť? Ak je tam vážny problém, ako hovoríte, tak transparentne o tom informujte aj o tom, kto to robil, tú analýzu. To nie je na mne. To nie je na mne. Nechcem ísť do tohto. Nie je to na mne. Mnohí v tom... Ale ak je to naozaj preukázateľné, postup jednoduchý, tam netreba nič vymýšľať. Trestnoprávna dohra sama príde, ak je na to dôvod, ak sú na to dôkazy. Viete čo, najvyššie etáže tejto pyramídy, ktoré rozhodovali v Európe, dajme tomu, že to bola postupnosť, reťazec, poviem príklad, Merkelová, Matovič, Mikas napríklad, tak ja som schopný povedať, napriek tomu, že som veľmi nahnevaný, že sa to správny čas nezastavilo, k tomu ešte poviem jednu vec, že ani jeden z týchto článkov vôbec netušil, do čoho ide. To je môj názor. Čo sa týka toho, že keby sme mohli povedať, kedy a kde sa to malo zastaviť a zrealizovať takéto analýzy, aspoň kvôli bezpečnosti, tak to mali byť lekári a ten Vysolajský, ktorý žmurka ako sovička, pokiaľ ide o politickú objednávke kvôli platom, zvýšeniu platov. Ja nemám nič proti lekárom, ale oni v tej dobe mali povedať pozor, pandémia, epidémia, alebo akokoľvek to nazvete, nechytajte ma za slova. My sme lekári a my zastavujeme politický proces, ktorý sa snaží riešiť vec, ktorá je medicínska. Preto sa dneska aj čudujem aj súčasnej vláde, že rieši len ekonomické problémy. Samozrejme, životná energia ľudských rúk, ktorá sa investuje do HDP, je potom vo finále rozkradnutá štruktúrami štátu. Ale treba si uvedomiť, že pokiaľ nebudú ľudia zdraví, tak HDP nebude žiadne. Takže áno, venujme sa ekonomickej trestnej činnosti. Momky, podnet na momky som dával už niekedy v apríli roku 2024 na finančnú správu. Ani odpoveď som odtiaľ nedostal. Teraz samozrejme sa riešia momky. Riešme to, všetko to riešme. Riešme ekonomickú trestnú činnosť. Zavrime zlodejov, všetkých z predchádzajúcich vlád, súčasných vlád, to je jedno, mne to je jedno. Ja som lekár, splnomocnenec vlády a ja mám dodržiavať ústavu. Mojou najväčšou povinnosťou je upozorniť štát, že sa dejú dve veľmi závažné porušenia ústavy. Za prvé, vážne ohrozenie verejného zdravia, dlhodobo, trvale a pokračujúco, a ohrozenie suverenitou štátu podpisom dvoch extrémne nebezpečných medzinárodných dokumentov, medzinárodných zdravotných predpisov a pandemickej zmluve, ktorá bude centralizovať moc do WHO a bude napomáhať k monopolizácii pre spoločnosti ako Pfizer a Moderna, ktoré vám pichali ako kukurici génovú terapiu. To je moja úloha. Pán Kotlár, ja by som si chcel ešte spýtať, že tej DNA, ktorú ste tam našli, že či tá DNA je ľudská. Prosím, nechcete, aby som vám odpovedal na to. Ja sa ospravedlňujem, ale neurazite sa. Ja sa nemôžem vyjadrovať k témam, ktorý nerozumiem. Prosím vás, nepýtajte sa, nekladte otázky, ktoré sú v úplnom rozpore. Vy nemáte
znalosti, ktoré ja ako lekár, ktorý všeobecný lekár som musel študovať biochémiu, infektológiu, epidemiológiu a tak ďalej. Nerobte si srandu z mojich záverov a prosím, neurazte sa, táto otázka je položená absolútne nesprávne. Môže pochádzať z akéhokoľvek iného organizmu a ak je transgénne členená, automaticky sa stávate oficiálne vo Wikipédii geneticky modifikovaným organizmom, tak ako kukurica. Že či ste našli tam aj v rámci tej analýzy aj mechanizmus, ktorý vlastne toto DNA, keď je začlenené, spúšťa, lebo ako viete, tak nie vždy sa všetky gény spustia alebo prejavia aj tie, čo máme teraz. Zase zle položená otázka. Ten mechanizmus je dávno známy, on je predefinovaný, je absolútne jasný, pokiaľ tam nájdete takýto vektor, informáciu, kód, informáciu, ktorá už presne robí stále to isté. Ona nerobí v iných prípadoch, pokiaľ by šlo o iný kód, keby ten kód kódoval proteín. Neviem, nejaký iný, alebo inej časti vírusu, tak ten mechanizmus je stále rovnaký. Ale to na tejto pôde ja vysvetľovať nejdem. Ja to kľudne vysvetlím pánovi prezidentovi aj generálnemu prokurátorovi. A máte už nejaký čas, kedy im to chcete vysvetliť? Viete čo? Ešte raz ospravedlňujem sa verejnosti, že tie kroky boli takto podniknuté. Najskôr som zabezpečil výsledky cez bezpečnostné prvky. Teraz som oznámil verejnosti nové skutočnosti. Do 31.3. sa budem uchádzať so svojou správou na vláde Slovenskej republiky s prednesom a tam, pokiaľ mi dajú priestor, tak vysvetlím všetky hrozby, ktoré sa týkajú. A tam budú samozrejme aj výsledky iných typov analýz, ale táto je najzávažnejšia. Tento výsledok je najzávažnejší. Vzhľadom k tomu, že... Generálnu prokuratúru to kedy predložíte? Na generálnu prokuratúru by mohla konať a všetko preveriť? Čoskoro. A čo robíte, pán Kotlár, keď vláda vašu správu neakceptuje? Nemusí. Neplánujete odstúpiť? To už ste v minulosti... Áno. Moment. To plánované odstúpenie samozrejme úzko súvisí s touto záležitosťou. Keďže v prvom kroku, keď som bol vymenovaný za splnomocnenca, bolo z ministerstvo zdravotníctva zaviazané v uznesení, že zrealizuje analýzu retenčných šarží, tak sme sa dohodli, že zaviažem sa ja, pretože nedôverujem jednotlivým zložkám, ktoré by túto analýzu mohli realizovať. A oprávnene im nedôverujem. Čiže vy by ste odstúpili len, ak by ste nepreukázali tieto veci, ktoré ste dnes preukázali? Odstupujem, ako náhle Slovensko príjme 2 medzinárodné dokumenty IHR a pandemickú zmluvu, alebo ak neakceptuje, dôsledne neprešetrí a nepreukáže, že som sa mýlil, pretože táto správa má byť správou oficiálnou. Toto nie je správa ortopéda, toto je správa významného Európskeho analytického centra, ktorý pracoval pre objednávku splnomocnenca vlády Slovenskej republiky a výsledky mi doručil pred pár dňami. A čo sa týka vôbec hospodárenia počas pandémie, tomu sa už vôbec nevenujete? Čo sa týka hospodárenia, viem presne nasmerovať všetky zložky tohto štátu, kam sa majú pozerať, avšak upozorňujem vždy, že ako náhle oni hľadajú len ekonomický dôvod, za čo treba postúpiť túto trestnoprávnu zodpovednosť, hľadať vinníkov a odsúdiť ich, tak ako náhle pridáte k tomu aj medicínsky aspekt, tak sa potencia závažnosti tohto činu veľmi zvyšuje. A to je veľmi dôležité, pretože išlo o medicínsku záležitosť, nielen ekonomickú. To znamená, že napríklad, ak sú problémy s nákupom testov, to je jedna časť zodpovednosti. Ale ak sú problémy s nákupom testov a okrem toho tie testy neodlíšili vírus chrípky od SARS-CoV-2 a bol ten človek označený za pozitívneho na COVID, to je ďalšia časť toho istého príbehu. Dobre, čiže vy zastrešujete už len tú medicínsku stránku? Viete čo, momentálne zastrešujem len toto, pretože nemám pocit, že by v súčasnej situácii bola vôľa a možno aj oprávnenie sa pustiť do takejto závažnej problematiky. Malo sa to vykonať do roka. Len toto vláda od vás neočakávala, viete? Mňa nezaujíma, čo očakávala odo mňa vláda. Čo odo mňa očakávala vláda? V mojom štátu... Manažovanie zdrojov neznamená... Čo znamená manažovanie zdrojov, prosím? Zdrojov. Môže byť zdrojom napríklad aj genetická informácia, ktorú pichnete do celej populácie? Manažovanie počas pandémie, celý manažment
Áno. fungovali MONky. Teraz sme pri manažmente tom, ako sa obstarávali vakcíny, aká sa robila kontrola na šukli a ako sa robilo vpravovanie genetickej liečby do ľudí, či bol informovaný súhlas. Toto riešim. Ja riešim manažovanie momentálne tohto príbehu. Aby som rozumel, ako chcete byť ďalej súčasťou tejto vlády, ktorá naďalej očkuje týmito vakcínami, o ktorých hovoríte, že spôsobuje prepis DNA ľudí? Viete čo, ja musím byť v prvom rade súčasťou dodržiavania ústavnosti. Ak by sa... To som nepovedal. Tieto upozornenia majú smerovať na tom, že ústava porušená bola. Rovnako ako Mikasové vyhlášky boli protiústavné, ale treba si aj uvedomiť, že všetko končí na verdikte súdov. Ak súd má iný výklad práva, dobre. Lenže, čo sa týka vedy, ak existujú nepriestrelné dôkazy o tom, že Moderna a Pfizer garantujú, že tam je len mRNA a vedia, že DNA to je hrozný prúser a existuje možnosť, že súd povie, no ale už sme to urobili v 2 analytických centrách a je to pravda, tým pádom sa spustí obrovská vlna vyšetrovaní, procesov a to si musíte uvedomiť, že taký človek napríklad, ktorý je poškodený vakcínou, nemusí priamo letieť na úrad pre dohľad a povedať, prosím vás, ja chcem sa dožiť toho, lebo som chorý. Toto nebola moja otázka. Vy hovoríte, že tie vakcíny škodia. Aktuálna vláda očkuje týmito vakcínami. A vy napriek tomu hovoríte, že ostávate naďalej. Čiže vy by ste na to som upozorňoval. Na dvere ministra. Nie? Či mýlim sa? Hovoríte, že tie vakcíny sú škodlivé. Nemali by ste teraz klopať na dvere ministra, aby zastavil očkovanie? Dvere nášho ministra zdravotníctva budú jedny z prvých dverí, na ktoré budem klopať. A ak nezastaví očkovanie týmito vakcínami, ostanete naďalej vo vláde? Nie. A ešte nám vysvetlíte, vy ste povedali... Takže je to vaša aby ste odstúpili. Viete čo, ja nechcem dávať podmienky, ja rozhodne nechcem vydierať vládu a v prvom rade nechcem vydierať predsedu Roberta Fica. Lebo pokiaľ by som klopal na dvere ministra zdravotníctva, klopem na dvere Hlasu. Nehovoriac o tom, že ministerstvo zdravotníctva, ak sa do tohto pustí, v prvom rade musí mať istotu, že zmeny, ktoré následne po tomto prídu, musia mať podporu vo vláde. Dnes je možno viac ako inokedy dôležité, aby svet, nie Slovenská republika, aby svet vedel, že niekto urobil takéto analýzy a napríklad si povedal, možno mu neveríme, ale predstavme si, že v Nemecku zrealizujú to isté, Robert Koch Institút, alebo neviem, kto zrealizuje to isté a zistia to a povedia, viete čo, odhľadnúť zo Slovenska, poďme to rýchlo my riešiť aj oficiálne, lebo to je strašný škandál. To mi stačí. Mojou úlohou nie je len chrániť zdravie Slovákov, mojou úlohou je chrániť zdravie ľudí. Vysvetlíte, ale vy ste povedali, že bude treba zvyšovať kapacity vo väzniciach. Nie. Ja sa tomuto vyhýbam. Ja som za generálny pardon. Viete prečo? Pretože už sme dosť dlho na seba pozerali a štekali ako psi. Mne to osobne lezie na nervy. Mňa ľudia nenávidia za to, že chcem niekomu pomôcť s očkovaním. Ja im chcem pomôcť. Ja nepotrebujem nikoho strašiť, napriek tomu, že tá správa je dramatická. Ale predstavme si situáciu, že za 10 rokov, pokiaľ by sme sa poučili z tohto obrovského prúseru. Predstavte si, že by to bolo zakázané a fungovali by sme naďalej. Potom si nakoniec môžeme podať ruky, ak toto nepotvrdíme. Vy to odmietate preukázať, v čom je Ja to odmietam. analýzy, ale... Ja to neodmietam preukázať. Nechcete to zverejniť, že teda... Ja to chcem zverejniť, moment. Nie. Nevieme, kto to robil. Ale vy ste médiá, vy informujete o tom, že vládny splnomocnenec má oficiálne analýzy. Vy ste médiá, vy nie ste generálny prokurátor. Ja vám tie informácie... Viete si predstaviť, čo toto urobí s ľuďmi? Áno. A viete si predstaviť, čo by to urobilo s ľuďmi, keby o tom nevedeli? Ktorú nemajú preukázanú? Ľudia sa majú dozvedieť pravdu a generálna prokuratúra má konať na základe podnetu, ktorý bol mediálne odprezentovaný pri tejto tlačovej správe. Ak sa to nestane, bez problémov som ochotný vzdať sa svojej pozície, pretože není dôvod, aby som tam bol. Moja úloha je ukázať na centralizáciu moci VHO a nebezpečenstvo, ktoré vyplýva zo štruktúr, ktoré ju financujú, presne chcú docieliť to isté, čomu sme nezabránili a poškodzovanie ľudského zdravia, čomu sme nezabránili pri predchádzajúcej pandémii. Pandémia, alebo respektíve epidémia veľkého rozsahu, spôsobená umelo vytvoreným vírusom SARS-CoV-2 tu bola. Vy ste niekoľkokrát hovorili, že vám hrozí teoreticky nejaké nebezpečenstvo, že chcete k tomu predísť, čiže kto konkrétne by vám mohol pracovať nebezpečenstvo? Modlím sa k Pánu Bohu, nech ma ochráni. To je všetko. Nepotrebujem ani ochránku. Pustili sme sa do veľkej hry. Toto budú dôkazové materiály, ak nie na úrovni nášho štátu, ale iného štátu, že Moderna a Pfizer má na krku extrémny prúser. To sú otázky miliárd
To sú nie otázky stoviek miliónov, to sú obrovské prúsery a problémy, závažné veci, z ktorých bude vyplývať aj množstvo súdnych sporov, pri ktorých sa pravdepodobne z takýchto výsledkov nakloní súd nakoniec, nakloní svoje váhy na stranu poškodeného človeka. Čo farmafirmy sa vás pokusia spáchať atentát? Viete čo, nepomáhajte veciam. Rozhodne farmafirmy sú mi v petách od začiatku, ako som začal plniť svoju úlohu. A vy teda čakáte, že na základe týchto vašich výsledkov alebo poukázaní sa toho možno chytia teda ostatné štáty nejaké a začnú robiť možno podobnú analýzu, alebo teda... Nechytia, oni sa už chytili. To je jedno z bezpečnostných prvkov, ktoré som zariadil. Ktoré vedecké týmy sa toho už chytili alebo chytia? Není podstatné, vy keď sa rozhodnete, tak ich označíte za dezinformátorov. Čo ak ľudia začnú podávať hromadné žiadosti o odškodné? Kto to bude platiť? Štát sa snaží konsolidovať. V mojom uznesení je pripravený návrh na zriadenie fondu na odškodnenie obetí po očkovaní. Následne bude musieť byť ozdravené vedenie Úradu pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou. Budeme sa musieť vrátiť k správnemu analýzovaniu a správnym miestam, ktoré treba z tela mŕtvého človeka postúpiť na histopatologické vyšetrenie, pretože to je účelovo nerealizované. Následne z toho budú môcť byť vyvodené dôkazy o priamej súvislosti, že príčinou smrti bol následok boli procesy, ktoré spustilo očkovanie. A potom priamo z tohto fondu by mali byť obete odškodnené. Napríklad v Rakúsku sa to realizuje aj dokonca vyplácaním doživotnej renty a tam tých prípadov je veľmi veľa. My sme jedna z mála krajín, preto jednou súčasťou uznesenia, ktoré som dal na vládu naposledy pred vyše mesiacom, bolo aj návrh zriadenia na fond, ktorý pre odškodnenie obetí, ktorý majú takmer všetky členské štáty, len Slováci nie. A to práve preto, že nehajú človeka vykrvácať finančne na opletačkách s právom a súdmi a čakajú, kým sa minú všetky právne možnosti, aby sa mohol obrátiť na Európsky súd pre ľudské práva, tak ako sa to stalo aj v prípade poslanca pána Pašku, kedy Úrad pre dohľad nakoniec musel vydať posledné 2 strany pitevnej správy, kde tam oznámil, že je to dôsledok očkovania. Naťahovali sa. Fond na odškodnenie obetí po očkovaní má slúžiť na to, aby sa ušetrili verejné financie, aby nebolo doťahovanie s Úradom pre dohľad, s ministerstvom zdravotníctva, ale aby Úrad pre dohľad podľa správnych postupov jednoznačne určil, či šlo o priamu príčinu úmrtia, očkovanie, a následne by mal byť odškodnený z fondu, ktorý by sa mal založiť, taký fond. Vy vykonávate túto vašu funkciu splnomocnenca vlády ešte popri vašej funkcii poslanca Národnej rady, poberáte za to aj riadny plat, tak aby sme si to vedeli predstaviť, že koľko času vám zaberá skúmanie týchto šarží a celkovo vaša práca splnomocnenca? Ako veľa času tomu venujete? Ja mám vyplatenú mzdu zhruba v hodnote 870 € mesačne za prácu splnomocnenca vlády a vykonávam ju vo všetkom voľnom čase, kedy sa nevenujem práci poslanca Národnej rady. Takže veľa času. Kedy potom oddychujete, keď vo všetkom? Mám pocit, že si to zaslúžite aj vy vedieť, ako to je. Ja potom, keď ukončím svoju úlohu, a mojou prvoradou úlohou je ochrana ústavy, nie zákonnosti. Ochrana ústavy v tých 2 krokoch, ktoré som vymenoval, ja si rozhodne chcem potom oddychnúť a nemám dôvod ďalej pokračovať v práci, pretože Slovensko bude relatívne zachránené v prípade, že príde nová pandémia. Okrem toho, spolu napríklad s riaditeľom Úradu verejného zdravotníctva pripravujeme novelizáciu definície pandémie a záležitosti, ktoré ochránia slovenských občanov pred tým, aby sa nemohla zneužiť politická moc na vyhlásenie núdzového stavu len tak na základe hociakej jednej vety, ale na základe poriadnych parametrov. Nie je to môj rozmar, je to ochrana vás a nás všetkých. Ďakujem vám za pozornosť.